Dobre. Ničím vzadu brzgoce. Ruky nevládzu, tak opatrne. Dobre. Trošku ďaleko určite. Dobre. Stále to dávam s poistkou na to zadné. To dobre. Ukáž sa. Dobre. Trebalo tu rýchlosť. No, prvýkrát som myslím, že dal normálne. Ani ne, dobre. Takže dobre. Čo nevedia úplne skákať. To sa vytlačil dole, neviem prečo. Dobre. A inak celkom akože pekné gečka vám to vie hodiť. Dobre, a bude. OK, zálet. Fúha. Teraz som skoro ale jebol. A tu už trošku fúka zase. Dobre. Pálo si tam ide iné bomby jak ja. A to už fúgečka. Ukáž. Dobre. Tento je väčší, ktorý je menší. Tento bol ešte stále nedolet. Dobre. OK. Dobre, tak nič. Prvýkrát. To sa dalo, mi zdá. OK, nedolet, nevadí. OK. Dobre, toto ma baví.